V pondelok sa v priestoroch mestského úradu odovzdalo 10 počítačov deťom zo sociálne slabších rodín. Išlo o pomoc Rotary klubu Bratislava Danube. Zástupca spoločnosti spolu s primátorom mesta odovzdal deťom 8 laptopov a 2 počítače. Čo vašu spoločnosť viedlo k takejto dobročinnej akcii? Rotary vlastne celý život robí len podobné akcie. Našim cieľom je pomáhať tým, ktorí nemali toľko šťastia v živote, ako sme mali my. A chceme naplňať naše anglické heslo Service Above Yourself. Teda prekonaj sa a pomôž svojou službou niekomu, komu to pomôže. My vlastne neustále hľadáme takéto projekty a snažíme sa ich naplňať ako najlepšie vieme. Akým spôsobom ste vybrali práve týchto pár detí z Holíča? My sme vyzbierali počítače a hľadali sme potom nejaké partnerské mesto, organizáciu, kto by nám v tomto priamo pomohol. A sme teda veľmi radi, že sa našlo práve mesto Holíč a vedenie mesta Holíč, ktorí nám umožnili, aby sme to naše vyzbierané bohatstvo v tých počítačoch mohli odovzdať do tých správnych rúk. Ďakujeme. Tu v našom malom meste Holíč niečo museli vymyslieť, a podarilo sa nám spoločne so spoločnosťou Rotary Danube Bratislava zorganizovať, nazvime tu, túto charitatívnu akciu a vďaka spoločnosti Rotary sa nám podarilo získať prvú várku v počte 10 počítačov, z toho 8 laptopov a 2 PCčka, ktoré na základe registra, ktorý nám poskytli jednotlivé základné školy, boli vybraní žiaci, ktorým tie počítače a laptopy dnes boli odovzdané. Chcem poďakovať spoločnosti Rotary Danube Bratislava za ozaj Bohu milý čin a za to, že týmto deťom sa o čosi zjednoduší ich vzdelávanie a edukačný proces. A myslím si, že nielen tí malí študenti a žiaci, ale aj ich rodičia za toto sú povďační. Ale hlavne, ako som im poprial, aby tie počítače využívali už iba doma a to vzdelávanie bolo naozaj už iba prezenčné. Veríme, že počítače deťom poslúžia a budú ich využívať naplno pri plnení si nielen školských povinností, ale i do ďalšieho vzdelávania.